Well, I think they have qualities. They are having a very good attitude. And they want to work, they want to make progress, they're ambitious. And we worked properly. So this is a good preparation for the Monday match. Tak já mám z toho výborný pocit, protože já jsem mal už možnost stretnout holandskou školu v minulosti, takže vím, ako títo trenéri premýšľajú hrozně pozitívne a snaží sa to preniesť aj na to mužstvo, majú svoju víziu a držia si ju za každú cenu a to samozrejme nie je v závislosti na výsledkoch, ale proste majú svoju líniu a držia si ju. A sú hrozně pozitívne, aj to vidí aj na tých tréningoch a v kabíne, takže ja som za to rozhodne rád. Musím říct, že sme hodne trénovali takticky, spíše posuny a myslím, že týmto postupem by sa to mohlo zvednúť. Takže uvidíme teďka v Teplicích a ještě co stihneme dotrénovat do Teplic. Well, as I said in the first press meeting, is that I want to make the team play a little bit more in control, and we have done some exercises to create that solution. Změnilo se rozhodně ty tréninky, aspoň z mého pohledu. Sú trošku iné, ja nechcem hodnotiť bývalých trénerov, ale toto sa mi javí zatiaľ akoby tá najlepšia cesta, ktorou sa Slavia vydá. Samozrejme, bude to závisieť v prvom rade na tom, ako budeme hrať, ale tie tréningy sú smerované tak, aby tí hráči sa naučili pracovať ako jeden tým a hlavne to posúvanie sa a každý hráč vie, kedy má vyraziť, kedy má cubnúť naspäť a hlavne, aby sme pôsobili ako celok na ihrisku. Takže to je taká tá prvotná myšlienka a hlavne to sa nám tréner snaží dostať do hlavy všetkým hráčom. Asi nemyslím, ja myslím, že ten zápas už je zabudnutý a je to zápas ako každý iný vonku, hraje sa o 3 body. Samozrejme, my sa budeme rozhodne pokúsime ísť do Teplíc s tým, že nechceme tam samozrejme prehrať, získať nejaké body. No a potom samozrejme už myslíme aj ďalej. A tie domáce zápasy, proste doma sa musíme naučiť vyhrávať a zvonku takisto nosiť body. Proste každý zápas je dôležitý, ale je to jedno, či sme predtým s nimi prehali nejakou vysoko alebo nie. Ja si myslím, že to nezanechalo na žiadného hráča nejaký negatívny dopad. But you know, there is one saying you cannot do anything about the history, and you can definitely do something about the future. So that is what we try to achieve, and it's no use thinking of previous games. If you won them or lost them, it's no use, and we have to look at the future. And well, I saw the Teplice game, I saw a strong side, I saw strong players, and I also saw a few possibilities in which we want to make our point. Každý zápas je těžký, vlastně musíme do každého jít stejně, ale jak jste řekl, tak ta motivace je velká, máme něco zvracet, ještě když nám to dali doma, takže motivace je určitě veliká.